Dobrý deň, vítajte v affiliate programe spoločnosti Pelican.travel.com SRO. V tomto krátkom videu vás oboznámime so základnými funkciami affiliate systému našej spoločnosti. Ako prvý bod si ukážeme prihlásenie a registráciu do nášho systému. Pokiaľ ešte nie ste našim partnerom, je potrebné sa zaregistrovať na našej web stránke partner.pelican.sk a to kliknutím na tlačítko registrovať. K zaregistrovaniu je potrebné uviesť niekoľko údajov. Užívateľské meno, v tomto prípade je to váš e-mail, meno, priezvisko, názov firmy, IČO a ďalšie údaje. Na konci tohto formulára je nevyhnutné odsúhlasiť všeobecné obchodné podmienky našej spoločnosti. Po registrácii obdržíte na vašu e-mailovú adresu heslo. Ďalšie prihlásenie do affiliate systému prebieha cez tlačítko Affiliate Login, ktoré nájdete v pravom hornom rohu alebo cez tlačítko Prihlásiť. Pri prihlásení je potrebné zadať vaše užívateľské meno, teda váš e-mail, heslo a následne môžete si zvoliť aj jazyk užívateľského rozhrania. Po prihlásení sa do affiliate rozhrania na úvodnej stránke máte možnosť jednoducho a prehľadne vidieť všetky dôležité štatistiky, výšku vašich príjmov z predaja, kliknutia za dnešný deň a tento mesiac. Takisto tu nájdete kontakt na affiliate manažéra našej spoločnosti. V pravej časti v navigačnom paneli pod heslom Propagácia nájdete nástroje na zlepšenie predaja na vašej stránke. V časti Propagácia máte možnosť stiahnuť si najnovšie banery a vyhľadávače našej spoločnosti. Ukážeme si teraz, ako môžeme získať kód banera, ktorý si následne môžete vložiť na vašu webovú stránku. Kliknutím na tlačítko Banery a odkazy si vyberiete obrázkový baner, ďalej kliknete na tlačítko Získať kód banera, ktorý si následne môžete vložiť, prekopírovať na vašu stránku. Identicky postupujete aj v prípade, kedy chcete vložiť vyhľadávač na vašu stránku, ale v type banera volíte HTML banner. V sekcii Prehľady si môžete pozrieť prehľad predajov, provízií a klikov za ľubovoľné obdobie. Kliknutím na tlačítko Rýchle prehľady a výberom ľubovoľného obdobia v rozšírených možnostiach sa vám zobrazia počty preklikov, počet predajov, výška provízie, a to v stĺpci schválené, nezaplatené. Tie predaje, ktoré neboli zaplatené klientom, ostanú zamietnuté alebo čakajúce. V časti Provízie si môžete pozrieť konkrétne transakcie, predaje za ľubovoľné obdobie. V rozšírených možnostiach je potrebné opäť nastaviť obdobie. Pri jednotlivých transakciách máte možnosť vidieť číslo objednávky, výšku provízie a stav transakcií, čakajúce, schválené alebo zamietnuté. V časti Zoznam všetkých kliknutí sa evidujú všetky prekliky z banerov a vyhľadávačov, ktoré sú umiestnené na vašich stránkach. V sekcii Môj profil máte možnosť zmeniť osobné údaje, užívateľské meno, heslo a doplniť poprípade dodatočné informácie o vašej spoločnosti. V časti Kontaktujte nás nájdete kontaktný formulár na vášho affiliate manažéra. Vyplnený formulár je vždy doručený vášmu affiliate manažérovi.